Takže začneme video prehliadku bytu. Je to jednoizbový byt, zhruba 36 metrov štvorcových s 2 loďami, nezrekonštruovaná kúpeľňa. Tu pri dverách je taký zrekonštruovaný vstup, vstavané skrine. Dlážka je v chodbe a kuchyni sú plávajúce parkety. V obývačke sú drevené parkety v dobrom stave. Kuchyňa je zariadená ladničkou, stolom. Linka je v pôvodnom stave. Je tu mikrovlnka. Kuchyňa je vybavená plne príslušenstvom z hľadiska taniere, šálky, poháre, kastróly. Takže variť sa tu dá. Je tu plynový sporák. Je tu loďa, z ktorej je zhruba takýto výhľad. Je tu byt sa nachádza na Vlčíncoch 1. Je tu veľmi pekná taká zalesnená časť, takže tichá časť sídliska, v blízkosti bytu neprechádza, alebo bloku neprechádza žiadna frekventovaná cesta. Obývačka je striedmo zariadená. Je tu vlastne jeden rozťahovací gauč, kreslo, potom nejaká taká komoda alebo skrinka s zásuvkami a jeden taký rádioprehrávač. No, opäť jedna loďa. Veľkosť izby je zhruba 4x3,5 metra alebo 5x3,5 metra. Sú tu parkety. Vchod je slušný, aj susedia